Pri verejne lustrovateľných informáciách by každý súdny človek pochopil, že ak sa verejné obstarávanie začalo 22.3.2021 a ja som na ministerstvo nastúpil 1.7.2021, tak asi som nemohol 4 mesiace vopred manipulovať prípravu verejného obstarávania. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. 22. júna otriasla Slovenskom akcia Národnej kriminálnej agentúry pod krycím názvom Tajomník. Pri nej zadržali vysokých štátnych úradníkov ministerstva podhospodárstva aj podhospodárskej platobnej agentúry. Medzi zadržanými bol aj poradca ministra podhospodárstva Bíreša Martin Ondráš. A toho už vítam v štúdiu. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Ondráš, podozrenia, pre ktoré ste boli zadržaní, súvisia so zneužívaním finančných prostriedkov z fondov Európskej únie a štátneho rozpočtu v dispozícii Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. V tejto súvislosti sa aktuálne na Slovensku odohráva ale ďalšia kauza, a to je kauza, že váš minister, ktorého ste poradca, mal ísť za ministrom Šinkom, respektíve sa nejakým spôsobom kontaktovať a žiadať nejaké informácie. Máte vy o tom nejaké informácie, lebo tá kauza sa týka práve vás? Pokiaľ by som bol v práci, tak som presvedčený, že rôzne typy ľudí zneužijú tieto informáciu a budú tvrdiť, že som to celé vymyslel. Ja som bol v tom čase zadržaný Národnou kriminálnou agentúrou. Bol som transportovaný najprv na ministerstvo, potom do Banskej Bystrice, takže z tohto ma nikto obviniť nemôže. Ja pána profesora Bíreša poznám strašne dlhú dobu, poznám jeho nastavenie, poznám, ako naozaj funguje, a ja nedokážem si predstaviť, že by pri jeho hodnotovom nastavení žiadal od ministra Šimka iné informácie, ako na ktoré má zákonný nárok ako minister pôdohospodárstva. Vy ste vedeli o tom, že kontaktuje ministra Šimka a že si ide žiadať informácie v súvislosti s prípadom, pre ktorý vás zadržali? No, nemohol som o tom vedieť, pretože mňa zadržali vo štvrtok ráno tesne po 5. a domov som prišiel v piatok ráno tesne po 2. Takže z toho, čo ho obviňujú pána profesora Bíreša, som sa nemohol zúčastniť, som nemohol mať tú vedomosť, ale pochybujem, že to tak bolo. Myslíte, že teda ide o nejakú veľkú kauzu? Lebo on sa priznal, že išiel riešiť nejaké utajené informácie alebo informácie pod nejakým stupňom utajenia. O čo mohlo ísť a aké informácie mohol pán Bíreš mať? Pokiaľ ja mám vedomosť, tak vo štvrtok bola Národná rada, kde pán minister bol na hodine otázok. Na hodine otázok sedel tam, kde je miesto členov vlády. Ja predpokladám, že tam boli aj ostatní členovia vlády. To, čo sa týka štvrtku. A čo sa týka piatku, tak neskôr som sa dozvedel, že teda pán minister informoval svojho rezortného kolegu o nejakej správe, kde je on určený prijímateľ, ja nie som určený prijímateľ takýchto správ, nemám previerku, o tom, o skutočnostiach, ktoré majú súvisť s touto kauzou. Pán Bíreš vedel, že možno, alebo že práve na základe toho, že kontaktoval pána Šinka a ten kontaktoval policajné prezídiu, respektíve pána Hamrana, policajného prezidenta, s tým, aby mu zaslali nejaké informácie, že spôsobil akýsi politický škandál? To ja naozaj nebudem hodnotiť škandalizáciu čohokoľvek na Slovensku. Ja som presvedčený, že pán profesor konal v zmysle zákona, podľa zákona a v rámci jeho povinnosti ako ministra. Mm-hmm. On sa potom samozrejme asi nejako špeciálne zaujímal o ten prípad. Je to aj podľa vás, myslíte, v poriadku, že to, čo urobil, vy nepokladáte za trošku možno v tej chvíli, že sa to nemuselo odohrať? Nemyslím si, že sa špeciálne zaujímal. Ja si myslím, že každý minister, na ktorého rezorte by zrazu začala zasahovať Národná kriminálna agentúra, bez toho, aby bol dopredu informovaný, lebo nebol dopredu informovaný, o celom zásahu ho prišli informovať práve zamestnanci Národnej kriminálnej agentúry práve na ministerstvo, tak ja si myslím, že je
úplne normálne, že zistuje v skutočnosti, čo sa to vlastne deje v rezorte. Uh-huh. Lebo tu pán Hamran sa nechá počuť, že od neho pán Šimko teda, že sa má k nemu dostaviť a má tam vysvetliť tento prípad podrobnejšie. Ja nebudem pána policajného prezidenta komentovať ani jeho výroky. Nakoľko som súčasťou živého konania, bolo by to... Vy keď sa teraz tá kauza prevalila, respektíve včera sa dostalo von, že to bol pán minister Bíreš, ktorý kontaktoval pána Šimka a bol nejakým tiež bremenom sváru. Vy ste sa opýtali na to, že čo vlastne chcel vedieť a či mu to nemôžete možno ozrejmiť vy? Ja nemám prečo sa pána ministra pýtať, hlavne ak som súčasťou tej konkrétnej veci. Ale zopakujem, ja som presvedčený, že ako ja poznám pána profesora, tak jeho morálne a etické nastavenie je tak vysoké, že by sa nedopustil ničoho, čo by bolo v rozpore s jeho možnosťami, ktoré má ako minister. Vás sa pán Bíreš pýtal konkrétnosti toho prípadu? Nie, nie. Mňa sa pán Bíreš pýtal iba na, či tam nebolo nejaké porušenie mojich práv pri výkone zásahu. Ja som odpovedal popravde, že nie. Zásah som hodnotil vtedy a hodnotím ho aj teraz ako profesionálny a viac sme sa na tú tému nebavili. No lebo ak má niekto legitímne informácie, tak ich možno presne máte vy, disponujete nimi vy, možno pani Nouzovská alebo iní zamestnanci ministerstva, takže mohol tie informácie... Ja asi nemyslím, že pán profesor sa zaujíma o túto kauzu viac ako minister pôdohospodárstva. On si musí byť istý, že či môžeme vykonávať ďalej výkon štátnej služby, a to bola jeho zásadná otázka aj v piatok, keď sme do práce prišli, či sme v procesnom postavení obvineného alebo podozrivého, alebo v akom sme procesnom postavení, pretože samozrejme zákon o štátnej službe umožňuje človeka postaviť mimo výkon činnej služby, ak by vznikala pochybnosť. Uh-huh. To by sa stalo v akom prípade? V prípade u vás, že by vás zjesli obvinenie, už by ste nemohli vykonávať na teraz tú funkciu? Samotné vznesené obvinenia nie je dôvod na ukončenie zamestnania, ale je to dostatočný dôvod na to, ak nadriadený posúdi, že by ste boli naozaj vo veľkom konflikte záujmov pri vykonávaní svojej činnosti, vie vás postaviť mimo výkon činnej služby. Uh-huh. To sa ale nestalo, takže obvinenie vám nevznesli, dokonca vás teda prepustili bez obvinenia, prepustili vás v deň zadržania, potom ako ste vypovedali v procesnom postavení podozrivého. My si teraz pustíme video z toho rána, keď sa celá tá akcia odohrala. Tu myslím, vidíme auto, keď vyvážajú pána Kiša z podhospodárskej platobnej agentúry. Tam odvážali do Banskej Bystrice. To je váš ďalší kolega v putách. Sme si pozreli video z rána 22. júna 2023. Ako si spomínate na tento deň? Čo sa dialo? Skúste tak možno divákom rozpovedať. Ja každé ráno so železnou pravidelnosťou vstávam určitú hodinu. Mám svoje postupy a rituály, ktoré dodržiavam už niekoľko desiatok rokov a jeden z nich je ráno si uvarím kávu. Štandardne sa to dialo aj v tento deň. Z nejakých nepochopiteľných príčin som sa pozrel z okna, čo štandardne nerobím. A videl som, že vozidlo polície sa mi snaží zaparkovať pred bránou v takom štandardnom postavení zablokovania brány. Takže som chcel predchádzať akýmkoľvek nedorozumeniam, tak som okamžite vyšiel von. Stotožnil som sa s tými ľuďmi, kto som, čo som. Oznámil som im, kde sa nachádzajú osoby, kde sa nachádza môj pes. Do mne je zamknutý. Oznámil som dopredu, že budem absolútne súčinný vo všetkom, čo odo mňa budú požadovať. Nebude nutné používať žiadne donucovacie ani presvedčovacie prostriedky. A začal štandardný úkon domovej prehliadky. Takže ste zazrel v čase, keď ešte teda akcia sa len ako keby chystala. Myslíte, že by to bol nejaký invazívny záťah na vás tam v tom dome? Tak OČTK majú určité postupy, pokiaľ by samozrejme sa nedozvonili, pokiaľ by boli dvere zamknuté, no tak asi s najväčšou pravdepodobnosťou sa dá očakávať, že by si vynútili vstup do domu. Mm-hmm. Tedy ja predpokladám, že by tá situácia bola trošku inakšia, pretože keby samozrejme sa môj pes, ktorý je veľký, mám
nemecké plemeno psa, Rottweilera, keby sa samozrejme by išiel brániť dom, zrejme z najväčšou pravdepodobnosťou by ho museli zneškodniť v dome. Ja by som sa zrejme zobudil na výstrel, čiže úplne ináč by som sa asi správal, aj rodina, aj všetci. Takže ja som naozaj veľmi rád, že ten zásah prebehol v kľude. Ako to brala rodina vaša, keď videla, že vás zadržiavajú príslušníci NAKA? Viete, je to asi zážitok pre každého, ale ja som naozaj veľmi rád, že aj moja manželka, aj moja dcera, syn bol našťastie už v škole, respektíve cestoval do školy. To sa snažili zobrať v kľude, bez zbytočných emócií, naozaj každý spolupracoval. Ja som ešte požiadal, aby ich priestory prehľadali čo najskôr, aby nemuseli byť svedkami toho, ako non-stop, čo si vysvetľujem, tak prešlo to v kľude. Myslím, že prvé také manželkine, taký zvláštny pohľad som videl, keď jej oznamovali, koľko ma teda môžu zadržiavať. Ale potom sme odišli. Pripravila mi dokonca jedlo, takže... Takže počkali, hej, na jedlo. Vám teda dom prehľadali? Áno. Čo odniesli so sebou? Podľa príkazu na zadržanie hľadali nelegálne nahrávky, hľadali nejaké spisy z platobnej agentúry, hľadali nejakú komunikáciu. V papierovej forme neodniesli nič, lebo sa nič u mňa doma nenachádzalo. Mm-hmm. Odniesli samozrejme môj súkromný počítač a môj súkromný laptop, lebo není v silách OČTK, aby to kontrolovali na mieste, či tam sa nachádzajú tie veci, ktoré hľadajú, alebo nie. S čím ja som súhlasil, dobrovoľne sa im to odovzdal, vrátane môjho mobilu, čiže brali iba elektroniku. Mm-hmm, lebo áno, ja to tu nejak vidím, že zvukové nahrávky z nelegálneho odpočúvania zamestnancov pôdohospodárskej platobnej agentúry hľadali? No, áno, to hľadali. Našli? Nenašli. Dobre. Spisové materiály pôdohospodárskej platobnej agentúry? Nenašli. Našli? Nenašli. Nemôžete nájsť niečo, čo neexistuje. No, musím sa spýtať, samozrejme, lebo počítače, harddisky, externé disky, pamäťové karty, CD, DVD, nosiče, mobilné telefóny a tak ďalej. To... Telefón, pevný stolový počítač, laptop a jeden USB kľúč, ktorý bol pri laptope. Mhm. Takže potom asi odišli hľadať do kancelárie ministerstva. Hej. Ale keď skončili úkony domovej prehliadky... Koľko to asi trvalo, tie prehliadka? Od 5.20 do nejakej 8.30. Mm-hmm. Nakoľko prehľadávali aj všetky priestory nielen domu, ale mimo domu aj auta, ktoré boli zaparkované na parkovisku. Čiže vykonali prehliadku všetkého, čo sa nachádzalo v dome. A potom mi bolo oznámené, že teda ideme na ministerstvo pôdohospodárstva. Mm-hmm. Vám hneď policajti oznámili, že vás zadržiavajú v súvislosti so začatím vo veci zločin machinácie pri verejnom obstarávaní a verejnej dražbe, obzvlášť závažný zločin subvenčného podvodu, obzvlášť závažný zločin porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku a zločin vydierania. A najvyššia trestná sadzba je tam, myslím, že až 15 rokov väzenia. Toto vám oznámili? Áno, musel som samozrejme obdržať príkaz na prehliadku domových teda priestorov, ktorej súčasťou je táto identifikácia toho, z čoho som teda podozrivý. Aj teda s veľkou časťou nejakého odôvodnenia. Žiadny iný materiál mi moja procesná situácia neumožňuje, čiže ja nemám právo nahliadať do spisu, nemám právo si z neho robiť kopie, ale tie základné informácie som dostal z príkazu na výkon domovej prehliadky. Čo sa dialo na ministerstve? No, prišli sme na ministerstvo. Mali ste puta? Mal som puta už počas transportu na ministerstvo a mal som puta aj počas môjho pohybu na ministerstve. Navštívili sme mne pridelené kancelárie, znova boli prehľadané, skontrolované dokumenty a v skutočnosti bol odobratý ďalší počítač môj pracovný, ale žiadna dokumentácia nebola odobratá. Ani nahrávky, ani to, čo sa stále asi hľadalo? Nie. Uh-huh. V bode číslo 1 toho zadržiavacieho dekrétu, alebo ako sa tomu teda povie presne, dokumentu, zo dňa 22, že ide o skutok zo dňa 22.3.2021, kde ide o verejnú súťaž na obstaranie služieb s názvom Certifikačný orgán pôdohospodárskej platobnej agentúry, kde boli vyhotovené akési dodatky a
Tam malo dôjsť k navýšeniu zákazky bez vykonania verejnej súťaže za 133 tisíc eur. O čo ide v tejto veci? No, pri verejne lustrovateľných informáciách by každý súdny človek pochopil, že ak sa verejné obstarávanie začalo 22.3.2021 a ja som na ministerstvo nastúpil 1.7.2021, tak asi som nemohol 4 mesiace vopred manipulovať prípravu verejného obstarávania. Čiže verejné obstarávanie na tieto certifikačné auditorské služby vykonal minister Mičovský a verejné obstarávanie sa ukončilo až teda 8.7. podpisom zmluvy a to už predpokladám, zmluvu podpisoval minister Vlčan. Ja som nastupoval 1.7., čiže nie úplne rozumiem tomu, ako som mohol ovplyvňovať verejné obstarávanie. Čo sa týka dodatkov, ja si dovolím tvrdiť, že celý ten úkon je na základe absolútneho nepochopenia toho poskytovateľa tej informácie pre orgány činné v trestnom konaní v tom, aký je skutočný právny rámec. Ten poskytovateľ nestihol ani dočítať ten zákon o verejnom obstarávaní, pretože prišiel iba k paragrafu 18 odstavec 3, kde celý radostný zistil, že každá rámcová zmluva sa dá navýšiť maximálne o 10% a všetky dodatky, ktoré boli zverejnené v centrálnom registri zmluv, dokopy súčtovo presahujú 10%. V tomto bode sa ten poskytovateľ tých informácií zavzdušnil, už tam videl trestný čin. Keby pokračoval v čítaní, je tam napísaný odstavec 5, ktorý umožňuje navýšenie o 50%, ak sú splnené podmienky uvedené v odstavci 1a a 1b. Odstavec 1b hovorí, ak tú navýšenú službu nemáte zahrnutú v tej pôvodnej zmluve, je nevyhnutná a poskytuje ju ten istý poskytovateľ. Čiže ja predpokladám, že keď sa aj OČTK dopatrajú k tomu, že zákon o verejnom obstarávaní má viac ustanovení ako tie, ktoré poskytovateľ informácie uvádza vo svojich výpovediach, tak pochopia, že k žiadnemu porušeniu zákona nedošlo. Takže ani k navýšeniu nezákonnému nejakému zákazky. Toto ste vy vyšetrovateľovi vysvetlili? Áno, v rámci výpovede ja som vypovedal. Ja som sa v prvom rade nechal zbaviť mlčanlivosti počas môjho pobytu na ministerstve pôdohospodárstva som požiadal ministra, aby ma zbavil mlčanlivosti, respektíve osobný úrad a právne oddelenie. Hneď ma zbavili mlčanlivosti, aby som v danej veci mohol vypovedať nie len vo svoj prospech, ako procesne, ale aby som mohol aj široko rozsiahlo komentovať všetky tie body, ktoré tam sú, pretože výkon štátneho zamestnanca je podmienený mlčanlivosťou. A hlavne výkon tak citlivej pozície, ako mám ja. Ja nemôžem rozprávať zo živých spisov, ja nemôžem rozprávať z konaní, preto som potreboval, aby som sa vedel účinne obrániť, aby ma zbavili mlčanlivosti. Ten vyšetrovateľ netušil, že vy ste nastúpili na rezort až o 5 mesiacov, respektíve nebolo neskôr? To predmetom podania toho poskytovateľa informácie. Vy to pokladáte ako, že keď ste teda tú vec vysvetlili, pochopil vyšetrovateľ, že ani nedošlo k spáchaniu trestného činu? To, ako to na konci dňa vyhodnotí vyšetrovateľ, to už je na ňom. Či vám niečo povedal, respektíve nejako reagoval? Ja som vypovedal 22.6. Vypovedal som za prítomnosti svojho advokáta a zároveň sme sa dohodli, že všetko, čo som vypovedal, som iniciatívne doplnil do spisu vrátane všetkých písomností, ktorými som doložil svoje tvrdenia. Čiže keď ja som vypovedal 22., že som nastúpil 1.7., následne som doručil zmluvu z 1.7., aby som každé svoje tvrdenie podložil písomnou dokumentáciou. Považujete to za dostatočne vysvetlené pre OČTK? Ja predpokladám, že keď si porovnáme logiku informácií, ktoré dostali pred zásahom, a potom rozsah odpovedí, ktoré dostali po zásahu, vyhodnotia to správne. Ďalším bodom, pre ktorý vás teda zadržiavali, bolo zabezpečenie preplatenia faktúry zo strany ministerstva pôdohospodárstva na sumu 189 216 eur bez právneho a reálneho základu a plnenia, či ministerstvu pôdohospodárstva, teda vidieka, bola spôsobená škoda vo výške 189 216 eur. O čo ide v tejto veci? Opäť absolútne nepochopenie toho, kto tú informáciu podáva. Každá rámcová zmluva má nejaké dodatky. V tých dodatkoch je presne určené, čoho sa to týka, aj v akej hodnote to je.
Keby si niekto dal tú námahu, že si pozrie centrálny register zmluv, lebo ministerstvo musí zverejňovať všetky zmluvy, no tak by tam našiel dodatok v tejto hodnote a našiel by tam aj dôvod, prečo bol uzavretý, aj obsah toho dodatku. To je prvá vec. Druhá vec, ani jedna moja pracovná náplň, nech som bol kdekoľvek zaradený, nemala súčasť verejného obstarávania. Ja nepodpisujem faktúry, nekontrolujem faktúry. Jediné, čo mňa alebo príslušný orgán v danej chvíli zaväzuje, je ako vecný gestor toho problému posúdiť, či bola dodaná tá služba alebo nebola dodaná. Tým to končí. A ako si teda vysvetľujete, že vás išli zadržiavať kvôli tomu? No, každý, to OČTK koná na základe impulzu, ktoré dostane. Áno. Jednoducho, niekto príde a začne rozprávať nejaké informácie, ktoré Áno. naznačujú, respektíve aspoň ten, čo rozpráva, má pocit, že to, čo hovorí, naznačuje spáchaniu trestného činu. Áno. Keď jednoducho niekto bude tvrdiť, že ja zodpovedám za nejakú faktúru, no tak to napíše, uvedie to do zápisnice a OČTK ich úloha je to preveriť, či je to tak. No ja som podložil písomné dokumentácie, že to tak nemôže byť. Na žiadnej faktúre nie je môj podpis. Na žiadnej faktúre počas celého môjho pôsobenia, pretože nemám v pracovnej náplni schvaľovať faktúry. A ako to vyhodnotia, už potom je ich vec. Takže opäť akési nepochopenie považujete zo strany OČTK? To nie je o nepochopení OČTK. OČTK pracujú s tými informáciami, ktoré majú a následne ich overujú. No áno, a mohli vás predvolať a nemuseli vás zadržiavať a nechám si teda na vysvetlenie. To už je otázka primeranosti zásahu a to je niečo úplne iné, že akým spôsobom sa rozhodne, ale to je vec vyšetrovateľa, ktorý má na sebou dozorového prokurátora, ktorý má na sebou sudcu. Ak sa títo traja rozhodli, že najrýchlejší spôsob zabezpečenia dôkazov bolo takto, ako to spravili, tak nech to potom vysvetľujú. Ja nebudem teraz momentálne komentovať, či to bolo objektívne, neobjektívne, či to bolo primerané, neprimerané. Počkajme si na ukončenie vyšetrovania a potom verím, že s takovistou pompou, ako ma zobrali, bude ma niekto potom očisťovať. To očakávate? No neočakávam, ale verím, že v slušnej spoločnosti by to tak malo byť. Lebo v treťom bode je ešte teda tá vec, že v dobe mesiacov september 2021, október až október 2021 neoprávnenie a bezvedomia dotknutých osôb nainštaloval do priestorov kancelárie, to ste asi mali byť vy, či kancelárii, doposiaľ bližšie nestotožnených zamestnancov sekcie projektových podpor a sekcie priamých podpor podhospodárskej platobnej agentúry, nachádzajúcich sa budovy podhospodárskej platobnej agentúry, zariadenia na zaznamenávanie zvuku, ktorými mala byť zaznamenávaná domnelá protiprávna činnosť týchto zamestnancov, pričom následne na základe takto neoprávnene zaznamenaných záznamov pod hrozbou ich zverejnenia nútili dotknutých zamestnancov sekcie a podpor k teda ovplyvňovaniu nejakých úkonov. Ja teda zvyknem hovoriť z hlavy, nezvyknem hovoriť z papiera, ale ja si dovolím niečo prečítať, ktoré informácie mám z tých dokumentov, ktoré mám k dispozícii. Trestné konanie bolo začaté 5.6., pričom je založené na úvahe, že doposiaľ presne neustálený počet v koordinácii s doposiaľ neustálenými osobami cez doposiaľ neidentifikované zariadenie ich nainštalovali do kancelária doposiaľ nestotožených zamestnancov za účelom ich nelegálneho odpočúvania, pričom doposiaľ nezistené nahrávky mali byť údajne použité ako forma nátlaku na zamestnancov, Áno. ktorých nikto dodnes neidentifikoval, pri vyhodnocovaní doposiaľ neurčených projektov v prospech doposiaľ neidentifikovaných žiadateľov. To je všetko, čo k tomu poviem. Jednoducho, tu si nejaký poskytovateľ informácie pre OČTK vymyslel rozprávku, aby to vyzeralo ako násilná trestná činnosť, čo by bola dostatočným spôsobom odpoveď, prečo došlo k zásahu, pretože samozrejme inak koná NAKA pri ekonomické trestnej činnosti, inak pri násilnej trestnej činnosti. Toto sú veľmi závažné obvinenia. Ja som mal inštalovať zariadenia, ktoré nikto nikdy nevidel. Neexistuje dôkaz, že by som sa vôbec kedy zaujímal o takéto zariadenie. Že či existuje nahrávka? Žiadna neexistuje. Ja som žiadnu nahrávku nevykonával. Existuje človek, ktorý by nahrávku aspoň počul? Ja nemám o tom vedomosť. Existuje niekto, koho ste mali vydierať? Podľa toho nie je známy ten človek. Ale celé to je absurdné. Ja som mal v septembri 21, kedy platobná agentúra nemala akreditáciu, nevyhodnocovala žiadne projekty, tak ja som taký Nostradamus, že ja september 21 údajne nainštalujem do mimochodom kancelárii
poskytovateľa informácie, mm-hmm. čiže ona teda asi zrejme vedela o tom, že má monitorovanú kanceláriu, vraj teda mnou, na to, aby som nahrával protispoločenskú činnosť jej zamestnancov, aby som pod hrozbou zverejnenia nútil jej zamestnancov, aby rozhodovali v prospech niekoho, kto ani projekt nepodal. A ja dopredu viem, o ktorý bude mať záujem a ktorého žiadateľa budem chcieť uprednostniť pol roka predtým, ako vôbec spustíme platby na platobnej agentúre. To je absolútne nezmysel. Vtedy ešte ani platby neboli. Neboli, platby sa pustili až na základe rozhodnutia alebo uznesenia vlády z marca 2023. A to aj policajti teraz, potom ako vás zobrali a vypočuli, tak 22, opravujem sa. Pochopili alebo zistili, že ani ten človek vlastne oni ho nenašli, neexistuje a vôbec ako nič to, čo mali v uznesení, nenašli. Tak ako to chceli stíhať? Alebo čo teraz sa bude diať? Práve, viete, to trestné konanie má nejaké postupy. Čiže tu vám niekto niečo nahlási. Áno. Oni vyhodnotia, či to teda predstavuje riziko alebo nepredstavuje riziko a začnú teda nejaké úkony. Tie úkony končia buď vznesením obvinenia, alebo zastavením konania, pretože sa nepreukážu tie tvrdenia, ano. Ktoré boli dôvodom toho zásahu. Čiže... Áno. Kde tí policajti po tú informáciu vôbec prišli, že takéto nahrávky majú existovať a mali s nimi byť vykonávané takéto úkony, že ste teda mali niekoho vydierať? Na základe podania troch osôb, pričom dve sú osoby blízke, žijúce v jednej domácnosti a jedna v žiadnom prípade nikdy nepracovala ani na ministerstve, ani na platobnej agentúre. Všetky výpovede, ktoré poskytuje, sú z počutia. To je tá osoba, to je Zuzana Šubová, ktorá o tom informovala na sociálnej sieti v čase zásahu? Áno, jeden z tých, ktorí poskytli informácie, alebo ktorí podávali tieto oznámenia. Predsednička strany Piráti? Je pani Zuzana Šubová, jej partner. A ona bola oznamovateľka tohto skutku? Áno, však ona sa tým verejne chváli na svojej sociálnej sieti, že zásah sa vykonal na základe jej podania. To není, že by som vynášal zo spisu. Mm-hmm. To sú informácie, ktoré sú verejne dostupné. Keď ste toto vysvetlili, tak ono to konanie stále pokračuje, lebo už aspoň v niektorých bodoch je to nejakým spôsobom, lebo sú tu tie tri body zastavené, respektíve akom štádiu je teraz celá tá vec? No, to je krása trestného konania. Vás tu nejaká pani obviní z niečoho, respektíve dá rozsiahly podnet na OČTK. OČTK musia konať, to ja nebudem komentovať naozaj, pretože áno. Oni nepoznajú ani jednu, ani druhú stranu, ako vy nepoznáte mňa, ani niekoho druhého. Preto tak oni jednoducho tu, majú nejaké penzum informácií a nejakým spôsobom si ich overia a následne rozhodnú, či teda niekoho obvinia alebo neobvinia. Lenže ja som bol v danom prípade v procesnom postavení zadržaný podozrivý. Čiže som podozrivý z niečoho, čo zatiaľ není preukázané. Zadržaný som bol s najväčšou pravdepodobnosťou práve kvôli tým náznakom dvoch násilných trestných činností a to je nelegálne odpočúvanie a vydieranie. To je dôvod na naozaj na takýto zásah. To jasné. Ja akceptujem. Potom vyšetrovateľ vyhodnotí dôkazy. Keby tie dôkazy mali takú váhu na konci dňa, ako mali na začiatku, no tak nás neprepustia, ale vznesú obvinenie. Jasné. Pokiaľ potrebujú ďalšie dokazovanie, určite buď vznesú obvinenie, alebo nevznesú obvinenie. Lenže ja nie som účastník konania v tejto fáze. Ja nemám prístup do spisu, neviem získať výpovede, neviem získať informácie, aké dôkazy získali z môjho počítača a OČTK, lebo nie som účastník konania. Mhm. Takže aktuálne ste stále v procesnom nejakom postavení podozrivého? Nie. Aktuálne som v žiadnom procesu. Či len ste boli teda v procesnom postavení podozrivého vypočutí a dnes je všetko páse? Áno. 22.6. som bol v procesnom postavení zadržaný podozrivý. Zadržanie sa zrušilo, podozrenie sa nepotvrdilo, lebo nebolo vznesené obvinenie. A ak budú očiteľka potrebovať, tak budem vypovedať zrejme s najväčšou pravdepodobnosťou v procesnom postavení svedok. Ak nebude voči mne znesené obvinenie. Dejú sa nejaké iné veci teraz okolo vás? Čo sa deje? Boli ste možno vypočutí aktuálne? Alebo ste... V tejto trestnej veci už sa žiadny iný úkon neuskutočnil, okrem teda toho 22.6. a potom úkony, ktoré som inicioval ja. To znamená jeden úkon, kde som žiadal teda vydanie môjho súkromného počítača, pretože manželka potrebuje vo svojej práci. A druhý úkon, kde som dal doplnenie svojej výpovede o podloženie listinných dôkazov. Viac nemám vedomosť, či sa v danej veci deje a ako sa deje.
Aj keď sa teda dopytujete sa, máte asi ani nemáte ale možnosť. Oni nemajú ani povinnosť mi odpovedať. Ja nie som v procesnom postavení. Takže čo, dnes každý deň čakáte, že sa môže hocičo udiať? Ja budem čakať dovtedy, kým sa nejakým spôsobom nedozvieme, že buď konanie bolo zastavené, alebo bude vznesené obvinenie, ale dovtedy nemáte možnosť sa dozvedieť, čo OČTK robia. Kde to ale celé začalo, že teda pani Šubová na vás podáva takéto trestné oznámenie, čo sú naozaj vážne obvinenia. Vyšetrovanie ukáže, kde to celé skončí. Čo bol predmetom sváru toho celého? Tak ja si myslím, že celý problém je v jej neukojenej túžbe po vysokých štátnych funkciách. Ja si opätovne dovolím prečítať jednu vetu, ktorá je priamo v zápisnici. Pani Šubová prejavila záujem byť alebo štátnou tajomníčkou, alebo generálnou riaditeľkou Poľnohospodárskej platobnej agentúry a stále sa pýtala, prečo nimi byť nemôže. No, zjavne preto, lebo nedosahujete vlastnosti, ktoré títo ľudia majú mať. A celý ten problém nastal, kedy ona neurobila výberové konanie na tú pozíciu riaditeľky protispoločenskej činnosti a jej pracovný pomer bol ukončený. Vtedy vidíte presne strih 1.6.2022, kedy rozsiahlým spôsobom začína útok na sociálnych médiách, vo všetkých jej spriaznených médiách, priamo na generálneho riaditeľa. Neskôr som sa tam ocitol ja a neskôr minister Vlčan a pani generálna Novozovská. Čiže ten cielený atak a jej útoky, ktoré sa stále stupňujú, začali dňom, kedy teda skončila na Poľnohospodárskej platobnej agentúre. Vy ste nám sem priniesli jedno video, súvisí s trestným oznámením, ktoré dala Poľnohospodárska platobná agentúra práve na pani Šubovu. To bol ten začiatok, keď sa to celé spustilo, tá akási vojna, ktorá vyvrcholila akciou Tajomník? Áno. Ja si myslím, že je to tak. Samozrejme, keď ona neurobila to výberové konanie, tak bolo jasné, že končí vo funkcii. Generálny riaditeľ prikázal kontrolu tej jej sekcie a zistilo sa podľa záznamov a preberacích protokolov, ktoré zložky si pani Šubová brala, ktoré zložky vracala a zistilo sa tou kontrolou, že jedna zložka bola nejakým spôsobom zobraná a nie je kompletná. Čiže generálny riaditeľ postupoval tak, ako postupovať mal, pretože nie je normálne, aby akýkoľvek zamestnanec platobnej agentúry vyniesol akúkoľvek originálnu zložku z platobnej agentúry. Toto, ak takto funguje, tak potom skutočne máme velikánsky problém. No a začala vlna obviňovaní a vlna kritiky, kde vyšetrovateľka v Bratislave nejakým spôsobom odmietla trestné oznámenie s odôvodnením, že sa skutok v podstate nemohol stať. A keby sa aj stal, tak tá zložka neobsahuje žiadne dôverné informácie. No prepáčte, zložka má byť na platobnej agentúre. A nie tu má niekto hodnotiť, čo obsahuje. Podľa akého kľúča hodnotí vyšetrovateľ dôvernosť a dôležitosť dokumentov inej inštitúcie? To v akej krajine žijeme? A celý problém sa potom otočil proti nám, že sme si to všetko vymysleli. Lenže, ako je vždycky zvykom, pani Šubová teda zásadným spôsobom sa rozpisuje. Ako to trestné oznámenie dopadlo? Bolo zamietnuté. Komplet zamietnuté, že teda Ako nedôvodné. Nedôvodné. A pani Šubová ako vždy štandardne robí tlačovky a robí rozsiahle statusy, ale na vlastnej tlačovke, ktorú zorganizovala práve, lebo chcela rozprávať o platobnej agentúre, sa usvedčila z toho, ako to v skutočnosti bolo. Tak si toho video teda pustíme. Mazové sa chcem vyjadriť k závažnému zmizočnú inkriminovanej bezpo stránku do spisu. Vraj zmizol bez postrán veľmi citlivých materiálov. Každý spis, teda šanov, ktorý sme disponovali v súvislosti s daným podnetom farmára, teda inkriminovaného subjektu, bol na môj pokyn zoskenovaný na USB kľúč. Hneď keď sme daný spisový materiál obdržali 18. januára tohto roka, moja asistentka kompletnú dokumentáciu naskenovala. To znamená, že nič nechybá, pán generálny riaditeľ.
Vážený pán generálny riaditeľ, v tzv. Preberacej komisii, ktorá bola vami zriadená posledný deň mojej funkcii 31. mája tohto roka, som za prítomnosti mojej kolegyne všetkým oznámila, že všetky spisy na sekcii riadenia rizik a prevencie proti spoločenskej činnosti sú zoskenované. Máte ich tam. No nikto z preberacej komisie sa ani neunúval, tak ako je to v slušnej agentúre a v slušnej spoločnosti bežné, jednoducho zavolať Šubovej, alebo externej právnej kancelárii, ktorá sa zaoberala daným spisom, či sa jednoducho nenachádza u mňa alebo v advokátskej kancelárii. Toto by urobili slušní ľudia, podľa mňa. Len ste sa dobre, pán generálny riaditeľ, zosmiešnili. A čo sa týka chýbajúcej papierovej dĺžky, tak sa znova pýtam, volal niekto kompetentný externému právnemu zástupcovi? Volal niekto Šubovej, či náhodou nezostal spis u nich? No keby tak urobili, tak by zistili, že áno. Spis mám tu pri sebe, pardonte, a môžem ako novinárom ukázať, čo za citlivé informácie tam sú, tak ako som bola mediálne poštínená. Absolutne nič. Verejne dostupné listiny, spise, inkriminálne 214 sú verejne dostupné listiny. Ale aby bola hanba pre Jozefa Kiša dokonalá, tak tento spis odovzdávam vyšetrovateľovi, aby posúdil stupeň citlivosti materiálu. Tým, že je spis daného subjektu uzavretý, tak putuje do archívu a ešte z toho stihli aj kompletne naskenovať. Nech sa páči, tu vyťahujem daný spis, to je tých 200 strán a odovzdám to orgánom činným v trestnom konaní. Takže to, že mala tie dokumenty pani Šubová pri sebe, dopustila sa podľa interných predpisov čoho, alebo ako toto funguje. A hlavne to bolo to vyhodnotenie, že toto sa akože nestalo, tento skutok. Hej? Ja verím, že ste videli to isté, čo som videl ja. To znamená, človek, ktorý nie je v štátnej službe, je mimo štátnej služby, si robí tlačovú konferenciu a z kabelky vytiahne spis pôdohospodárskej platobnej agentúry, ktorý obsahuje 200 strán. V slušnej spoločnosti má generálny riaditeľ, teda podľa pani Šubovej, a to dokazuje ten jej svet, a to možno vysvetľuje aj tie jej podania, v slušnej spoločnosti má generálny riaditeľ platobnej agentúry volať bývalému zamestnancovi, či náhodou nemá originál zložky nejakej, ktoré nemá prečo mať, a či by nebola taká láskavá a nevrátila by ich. Namiesto toho, aby ich vrátila platobnej agentúre, ich zanese na orgán činný v trestnom konaní, aby posúdil citlivosť informácií. Ona ich niesla zrejme tomu vyšetrovateľovi, ktorý disponoval tým trestným oznámením z PPAčky. To ja neviem, komu ich niesla. Áno, ale... Teda, dneska tá zložka nie je späť. A to prečo nevrátili policajti? To sa treba pýtať policajtov a pani Šubovej. No, asi ten prípad skončil tým, že teda ste povedali, že vyšetrovateľka vyhodnotila, že skutok teda sa nestal. Tak mali byť vrátené asi aj dokumenty. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou tie dokumenty boli vyhodnotené ako necitlivé alebo neobsahujúcu žiadne dôležité informácie. Ja neviem, kde je ten spis. Či to zahodila pani Šubová do koša, alebo to má niekto iný. Ja netuším. Len skúsme sa vrátiť tej prapôvodnej podstate. Áno. Keď ja pracujem s akýmkoľvek spisom a viem, že s ním budem pracovať dlhodobo, vyžiadam si spis, zdigitalizujem si ho, po tento bod je to v poriadku, čo urobila pani Šubová, že si zdigitalizovala spisy na USB kľúč. Originál spisu vraciam do archívu a pracujem s tými digitalizovanými dokumentami, ktoré mám. Práve preto, lebo môže prísť medzičasom iné dožiadanie, iného úseku, iného orgánu viažúceho sa k tomuto spisu. A elektronický dokument nikdy, to by už vysvetlil aj študent prvého ročníka právnej fakulty, nemá identickú váhu ako originálny dokument. Preto sú spisy v archíve. Preto každý spis má určenú archivačnú dobu, lebo potrebujete mať originál toho dokumentu, ktorý podpísal ten žiadateľ. Aký bude teraz postup? Snažia sa získať ten dokument naspäť? Tak samozrejme, platobná agentúra kontaktovala aj spomínaného právneho zástupcu. Ten odpovedal, že žiadny spis nemá. Pani Šubová tvrdí, že ho nezobrala.
tak ja teda neviem, či sme všetci slepí, alebo nevidíme. A uznesení... ona vypovedala, že ho nezobrala? Áno, ona tvrdí, že tým, že vyšetrovateľka zamietla trestné oznámenie, ano. Ona tvrdí na verejných svojich fórach, že de facto priznala, že nič nespáchala. Som nevinný, nespáchal som nič, z čoho ma obvinujú, respektíve z čoho som bol podozrivý v akcii Tajomník. Celé to je vykonštruovaný nezmysel človeka, ktorý obrovským a rozsiahlým spôsobom vykonštruoval nejakú rozprávku. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.